Zo Shaper Relax 3000 stratíte svoje prebytočné kila a centimetre iba za 4 minúty denne. Niečo pred 2 rokmi skupina kalifornských fyzioterapeutov ukončila svoj výskum a uviedla na trh nenáročný fitness Shaper Relax 3000. Títo odborníci na fitness určili a vyriešili základný dôvod rastúceho brucha. Problém je v samotných abdominálnych, čiže brušných svaloch, čo sú svaly nepripojené. Keď si chytíte biceps, je veľmi ľahké stiahnuť ho. Ale je naopak nemožné pri nepripojených svaloch na bruchu, pretože nie sú pripojené ku kostiam. Dostali nápad a vyvinúť také zariadenie, ktoré umožňuje podnecovať tieto nepripojené svaly bez akejkoľvek námahy. Princíp je jednoduchý. Sadnete si priamo na podlahu, na podložku tohto zariadenia a spúšťate sa opretý o postrovanú tyč. Vlastnou váhou sa prirodzene spustíte dozadu a vami nastavený napínač vás potom automaticky vráti do pôvodnej polohy. Vaše brušné svaly pracujú samé, automaticky. Poloha je dokonale pohodlná, bez rizika bolesti chrbta. Budete posilňovať svoje brucho, ktoré sa rýchlo stane ploché a pevné len vďaka tomuto jednoduchému kyvadlovému pohybu. Či vôbec nie ste športovec, alebo ste aktívny športovec, spevnite a posilnite si brucho od vrchnej až po spodnú časť a Shaper Relax 3000 vám navyše umožní zapojiť aj všetky ostatné svaly na tele. Po vyše ročnom úspechu dostala spoločnosť poverená predajom tisíce neočakávaných ďakovných listov. Výsledky sú prekvapivé a dobrá správa sa rozšírila. Shaper Relax 3000 bol prijatý stovkami tisícov ľudí po celom svete. Predstavujeme vám Shaper Relax 3000, fitness zariadenie, ktoré vďaka svojim mnohým možnostiam pomáha posilňovať vaše brušné svaly, svaly na zadku, pracovať na krivkách vašich nôh a spevniť svaly na ramenách. A to všetko iba s minimálnou námahou. Proste tomu treba venovať 4 minúty každý deň. Zo Shaper Relax 3000 robíme 4 veľmi jednoduché cviky, ktoré kombinujú kardio na spálenie zlých tukov a jemné posilňovanie pre zadok, nohy, ramená a brušné svaly. Pri práci na rysovaní nôh volíme šliapanie po sediačky. Ak chceme posilňovať sedacie svaly, treba si sadnúť na zem a vystrieť nohy. Ramená spevňujeme pohybmi vzad. Keď chcete ploché a pevné brucho, Shaper Relax 3000 je dokonale prispôsobený pre prácu brušných svalov. Ako môžete vidieť, podporná tyč je rozdelená na dve časti. Vďaka tomu je možné všetky cviky robiť striedaním rúk alebo nôh. Shaper Relax 3000 teda predstavuje spojenie 4 cvikov v jednom zariadení. Tento nový posilňovací stroj navyše vyžaduje len minimum námahy, pričom stačia 4 minúty denne, aby ste dosiahli výsledky. Samozrejme, pokiaľ máte chuť predĺžiť si cvičenie, nič vám v tom nebráni. Odporúčame vám zvoliť si vlastné tempo. Shaper Relax 3000 vám umožňuje cvičiť doma, v kancelárii alebo kdekoľvek inde. Tým, že je ľahký a spratný, môžete ho jednoducho prenášať. Navrhujem vám vyskúšať Shaper Relax 3000 s naším trenérom. Cvičenie Abdo Shaper je dokonale prispôsobené pre Shaper Relax 3000 so všetkými bezpečnostnými prvkami. Chrbát je podobieraný počas celého cvičenia, umožnené je posilňovanie brušného reťazca ako celku. Pri Lex Shaper si sadneme na zem s vyrovnaným chrbtom. Cieľom cvičenia je striedavo tlačiť vystretou ľavou a potom pravou nohou na ramená Shaper Relax 3000. Týmto spôsobom si precvičujete ochranné svaly v okolí kolena a posilňujete veľký sedací sval. Je to veľmi jednoduchý cvik s veľkým účinkom. Pri cvičení Arms Shaper si treba sadnúť na zariadenie s rukami dozadu a stredavo zatlačať jednou a druhou rukou. Posilňujú sa tak ramena a taktiež trapézy. Pri Cardio Shaper si treba sadnúť na stoličku s vystretými pažami a vyrovnaným chrbtom. Cieľom cvičenia je stredavo ľavou a pravou nohou tlačiť, stúpať na ramena Shaper Relax 3000. Cvičenie je ideálne pre rehabilitáciu nôh. Je ľahký, zaberie málo miesta, viete ho odložiť kdekoľvek. Môžete ho používať všade, kde chcete. Teraz vám predstavíme naše dôkazy. Slávka, ktorá schudla 12 cm okolo brucha za 3 týždne. Pani Červená, ktorá sa stala oddanou používateľkou Shaper Relax 3000. A nakoniec Elza a Jozef, ktorí si každé ráno dávajú fitness stretnutie. V 25 rokoch mi začalo rásť brucho. Vyskúšala som niekoľko diét, ale bezvýsledne. Keď som videla Shaper Relax 3000 v televízii, vedela som, že to je niečo pre mňa. Používala som ho 4 minúty denne a výsledky sa naozaj dostavili. Schudla som 11 kg a 12 cm okolo pása za 3 týždne. Teraz sa opäť zmestím aj do svojich najtesnejších džínsov. Časom som mala dojem, že som naozaj príliš pribrala. Chcela som schudnúť, nie však za každú cenu. Jedna kamarátka mi požičala Shaper Relax 3000 a už som jej ho nevrátila. Radšej som jej podarovala nový. Stratila som 10 cm z pása, odkedy som ho adoptovala.
Aby som pravdu povedala, keď som videla reklamu na Shaper Relax 3000, bola som veľmi skeptická. Mala som veľa kíl navyše a Jozef takisto. Na začiatku som robila tie povinné 4 minúty denne a ani jednu navyše. Jozef sa nakoniec ku mne na terase pridal. Jeden som si podaroval, každé ráno som cvičil s ňou a prakticky za 3 týždne som stratil takmer 9 cm z brucha. Dnes si beriem Shaper Relax 3000 aj na dovolenku a Elza samozrejme tiež. Shaper Relax 3000 je to zariadenie na chudnutie, ktoré potrebujete. Nasledujúca ponuka nie je pre nás žiadnym rizikom. Pokiaľ nebudete mať postavu svojich snov za 90 dní, pošlite nám späť svoj Shaper Relax 3000 a my vám hneď po jeho prijatí vrátime peniaze. Shaper Relax 3000 je jedinečná šanca zbaviť sa prebytočných kíl aj na tých najnepodanejších miestach týždeň za týždňom, ak mu venujete zo svojho času 4 minúty každý deň.